18. apríl, veľkonočný pondelok, na rade sú televízne správy v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić vyhlásil, že všetci pedagógovia, 133 tisíc ľudí v rezorte školstva, dostanú jednorázovú podporu vo výške 10 tisíc dinárov a bude to približne o 7 dní medzi pravoslávnou Veľkou nocou a 1. májom. Ide o podporu v celkovej hodnote okolo 14 miliónov eur. Pripomenul, že mladí od 16 do 30 rokov dostanú od 1. júna po 100 eur a na túto podporu bude prihlasovanie spustené 15. mája. Vyhlásenie prezidenta Srbska Aleksandra Vučića o tom, že Ukrajina stojí za správami o bombe na letoch Air Serbia smerom do Moskvy, vyvolali veľký záujem zahraničných médií. Agentúra Reuters informovala, že prezident Vučić včera večer povedal, že za falošnými správami o bombách je zahraničná rozviedka služieb dvoch krajín, medzi nimi aj ukrajinská. Reuters ďalej uviedol, že viac než 10 letov z Belehradu do Moskvy sa muselo vrátiť kvôli hláseniu o bombe a že Vučić oznámil, že lety do Ruska budú pokračovať, pretože Srbsko chce ukázať, že je slobodnou krajinou a sama prináša svoje rozhodnutia. Ministerstvo zahraničia Ukrajiny negovalo vyhlásenie Vučića o zamiešaní Kieva do falošných poplachov. Dnes sa v Starej Pazove konalo stretnutie správneho výboru Asociácie Centier sociálnej práce Srbska. Je to združenie, ktoré zoskupuje inštitúcie zaoberajúce sa sociálnou ochranou. Okrem pravidelných tém sa hovorilo okrem iného aj o najčastejších problémoch, s ktorými sa stretávajú centrá sociálnej práce. Prítomní tu boli predstavitelia centier z Priepolia, Rašky, Čáčka, Zubinok Potoka, Kráľeva, Užic, Trstenika, Vrňačke Bane a tiež aj riaditeľka Komory sociálnej ochrany Srbska. Na podujati boli aj predstavitelia lokálnej samosprávy, ktorá je zakladateľom domáceho centra sociálnej práce Stará Pazova. V sobotu sa v Novej Pazove konal humanitárny koncert pre malé dievčatko pre Taru Ďokičovú, ktorá trpí ťažkou formou cerebrálnej paralýzy. Koncert zorganizovali členovia orchestra Tamburica Pazova. Na pódiu ich bolo spolu 50, ako solistov, tak aj členov chóru a prítomným ponúkli široký repertoár. Z predaja vstupeniek a dobrovoľných darov sa vyzbieralo 65 tisíc dinárov a obec Stará Pazova odkúpila vstupenky v hodnote 30 tisíc dinárov. Ako povedala predsedníčka Združenia Tamburica Pazova, Dragana Stevičová, podobné koncerty budú plánovať aj naďalej, pretože ako vedomí zodpovední ľudia tejto spoločnosti si uvedomujú, aké je dôležité pomáhať v takýchto situáciách. Ak chcete pomôcť aj vy, môžete poslať SMS-ku s obsahom 837 na číslo 3030. Združenie športových rybárov Liňak z Novej Pazovy v spolupráci so Srbskou pravoslávnou cirkvou a spoluorganizátorom, organizáciou záložných vojenských dôstojníkov, pripravili v sobotu 21. rybolovecký snem, teda také kamaráte, niektoré sa konalo pred Novopazovskou základnou školou Rastko Nemanič Svätý Sava. V rámci podujatia bola aj súťaž vo varení najlepšej rybacej polievky a pripravený bol aj kultúrno-umelecký program. Víťaznou skupinou sa stal tým záložných vojenských dôstojníkov. Druhé miesto získali aktívne ženy z Novej Pazovy a tretie miesto patrí skupine Miloš Obilič Nová Pazova. Snebovanie sa skončilo večernou bohoslužbou v chráme Svätej Petky v Novej Pazove. Milovníci filmu môžu ako dnes, tak aj zajtra a pozajtra navštíviť v Starej Pazove kinosálu, kde sa budú premietať filmy. V pondelok a utorok je na programe o 18. hodine rodinná komédia Škola magických zvierat, o 20. hodine fantastický dobrodružný film Fantastické zvery. V stredu 20. apríla je na repertoári aj o 18. aj o 20. hodine akčná dráma Severňak. Vstupenka do kina stojí 300 dinárov. 24-ročný Stefan Avakumovič z Belehradu, ktorý bojuje s rakovinou hrubého čreva a okolo ktorého sa zjednotilo celé Srbsko, v predpoludnejších hodinách prišiel do Turecka na liečenie. Odcestoval včera a odprevádzali ho rodina, priatelia a kamaráti z folklóru, ktorí mu zaspievali a rozlúčili sa s ním veľkým potleskom. Stefanovi bola v roku 2017 diagnostikovaná rakovina hrubého čreva, rýchlo bol operovaný, v októbri 2020 začal s prvým cyklom chemoterapie.
terapie, no onedlho potom sa objavili nové metastázy. Začiatkom roka 2021 lekári rozhodli o radioterapii, ktorá však nepriniesla želané výsledky a preto bola určená imunoterapia. Avšak vo februári tohto roku sa dozvedel, že možnosti liečenia v Srbsku sú vyčerpané. Preto sa rodina rozhodla pre liečbu v zahraničí. Kvôli agresívnemu karcinómu je potrebná okamžitá liečba, na ktorú Stefan potrebuje nemalé prostriedky. Ak máte tú možnosť, pošlite SMS-ku s obsahom 1255 na číslo 3030. Volejbalisti jednoty Stará Pazova zvíťazili včera večer nad borcom v Paraćine 3-0 v poslednom 22. kole prvej ligy Srbska. Po tomto víťazstve sa stali šampiónmi prvej ligy Srbska s celkovým počtom bodov 56. Pripomíname, že už v 17. kole sa dostali na prvé miesto v tabuľke a tým si zabezpečili miesto v najsilnejšom volejbalovom rangu súťaže v Superlige Srbska spolu s OK Karađorđa a OK Novi Sad. Obecné futbalové derby 22. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina medzi Jednotou a Omladincom z Nových Bánoviec, ktoré sa hralo v sobotu v Starej Pazove, skončilo v prospech domácich výsledkom 2-1. Víťazstvo Staropazovčanom padlo dobre, aby sa v tabuľke zdvihli zo zóny padania a futbalisti Omladinca ostávajú v strede tabuľky. Fénix 1995 v Adoriáne vyhral s Tisou. 3 góly dal Fénix, Tisa ani jeden gól a klubu Fénix patrí teraz tretie miesto. V utorok podľa meteorológov bude polooblačno, avšak veľmi málo slnka, prevaha oblakov. Teploty od 4 len do 13 stupňov a mierny vietor počas dňa zafúka zo západu. K večeru už bude mať premenlivý smer a k noci prifúka daždivé oblaky, takže v stredu očakávame mokro, dážď. A ešte nahliadneme do meninového kalendára. Vo Vojvodine dnes oslavuje meniny Valér, zajtra Ratimír. Všetko najlepšie. Televízne správy končia. Dovidenia zajtra.